Viaceré z vás občas trápia fliačiky, pigmentové škvrny, nerovnosti na tej pleti a strácame sa v tom, ako vlastne používať prípravky, čo si kúpiť na tú pleť, či nám jeden prípravok pomôže alebo zrazu urobiť nejaký zázrak na pleti, tak ja už tu mám nachystané produkty, o ktorých vám idem povedať, ktoré aj chránia, ale zároveň aj predchádzajú voči pigmentovým škvrnám, tak aby to malo systém a aby to malo vôbec význam pre tú našu pleť z dlhodobého hľadiska. No, ako prvý produkt vám chcem ukázať dennú ochrannú emúziu z kolekcie Tanwise 3D komplexom. Používa sa každý deň na váš denný krém, pretože obsahuje SPF 30 a vlastne eliminuje a neutralizuje to UV žiarenie UVA a UVB na neutrálne, to znamená, že nepoškodzuje sa potom tá pleť a je to ako keby taký ochranný štít, ktorý zabraňuje tomu, aby vznikali nové pigmentové škvrny. Ak tam už niektoré máte, povieme si za chvíľku, čo s nimi robiť. Ale dôležité je, že ak ich aj máte, potrebujete sa stále chrániť, to znamená, táto emúzia je veľmi dôležitá používať. Okrem iného, nie je to iba nejaký produkt s faktorom, ale zároveň obsahuje 3D komplex, čo znamená u nás, že bojuje proti starnutiu, podporuje tvorbu kolagénu, vďaka B3 vitamínu rozžiaruje tú pleť a je tam veľmi silný antioxidant, a to je zapúzdrený resveratrol, čo znamená zapúzdrený, že sa vám postupne počas dňa uvoľňuje, čiže pracuje počas celého dňa. To je tiež veľmi dôležité. Takže denná emúzia. Ďalším produktom je sérum, alebo tzv. Super sérum z Clinical Solution, čo už máme my v kolekcii zahrnuté ako dermokozmetika, čo znamená, že vám naozaj lokálne alebo presne hľadá aj na tej pleti a chce vyriešiť ten daný problém. Je to intenzívnejšie ako sérum. Proste super sérum vám ide naozaj do hlbších vrstiev pokožky. Tuto vďaka kyseline ferulovej a niacinamidu vlastne robí to, tento produkt, že rozbíja ten nahromadený pigment, že rozžiaruje tú tvár, že vlastne nájde aj tie škvrnky a zrazu tá pleť vyzerá naozaj rovnomernejšie a zjednocení si tón pleti. Pozbudzuje ju, posilňuje tú kožnú bariéru. Čiže vy keď používate pravidelne stále tie prípravky na ochranu voči pigmentovým škvrnám, tak vtedy to má význam, vtedy je to dôležité. Nefungujú produkty, ktoré si dáme raz a už povieme, že proste nebudeme ich používať. Čo sa týka pigmentových škvrn, to naozaj stále celoročná, aby som povedala niekoľko rokov dlhodobá starostlivosť, pretože niekto má náchylnejšiu pleť a budú mu tam vznikať stále, čiže potrebuje tú starostlivosť mať nadstavenú dlhodobo. Niekto z nejakých faktorov mu zrazu vzniknú pigmentové škvrny, či už hormonálne alebo z liekov, čiže potrebujete naozaj dobrú starostlivosť a systém starostlivosti nadstaviť. Okrem iného, ak máte aj fliačiky, dajte si pozor hlavne v tomto období, keď sa robí nejaké akné výrážky, tak pôsobenie slnečného žiarenia vlastne môžu potom vznikať tie pigmentové škvrny na tých miestach a tu na ten niacinamid v podstate zjemňuje a urýchluje hojenie aj výrážok, takže používajú ho aj ženy s problémovou pleťou. Toto sa používa ráno večer. No a čo sa týka zjednotenia tónu pleti, ak aj na tej pleti už máme nejaké nerovnosti, fliačiky, alebo cítime, že je taká nerovnomerná, tak môžete použiť podkladovú bázu alebo aj CC krém. Tento je naozaj ľahučký, veľmi dobre sa rozotiera, vyzerá veľmi jemne na pleti a krásne zjednotí počas celého dňa tú pleť. A posledné dva kroky, čo si myslím, že sú dôležité, je, my tú pleť potrebujeme aj exfoliovať, to znamená staré bunky, zrohovateľné bunky, aj tie pigmentácie, ktoré sú najviac vidno na tom povrchu pleti, potrebujeme zbrúsovať. Preto ja vám odporúčam tento náš peeling z Repair kolekcie, ktorý je s kyselinou glykolovou, ktorá vlastne funguje tak, že nanesiete, po 10 minútach zmiete a vlastne tým pôsobením, ešte pri tom nanášaní krúživým, sa obrusuje tá vrchná vrstva tej kože a zjemňujú sa tie pigmentové škvrny. A tým pádom aj všetky tieto ostatné produkty, ktoré tu máme, nám lepšie pôsobia do tej pleti, lepšie nás chránia a krajšie vyzerá vlastne v lepšom stave je tá naša pleť. Okrem iného používame aj opalovací krém, tento náš je teraz momentálne novinka, je to minerálny opalovací krém, ktorý teda treba dávať počas dňa viackrát, ak nenosíte líčenie a make-up, tak si ho nanášate v podstate počas dňa. Alebo aj idete na vychádzku na dekol, na ruky, že toto je naozaj taká
Základná totálna ochrana na pigmentovej škvrnu sú tieto dva produkty, čiže denná emúzia a super sérum. Na to, aby nám to fungovalo, tak potrebujeme peeling a tieto dva produkty sú zase ďalší doplnok na moje odporúčanie. Tak verím, že v jednoduchosti a s ľahkosťou som vám vysvetlila boj proti pigmentovým škvrnám. Ak máte nejaké konkrétnejšie otázky, chcete poradiť, chcete vedieť, ako si to nakombinovať ešte lepšie, tak sa mi môžete ozvať. Krásny deň.